Rozbehol sa Brexit, Američania majú v úrade prezidenta Trumpa, do druhého kola prezidentských volieb vo Francúzsku postúpila Marie Le Penová. Zažívame rozmach populizmu a extrémizmu. Aký vplyv budú mať populistické retoriky na ďalší spoločenský vývoj? A aký vplyv budú mať populistické politiky na ďalší nielen ekonomický vývoj a našu budúcnosť? Aj o týchto témach budeme diskutovať už tento piatok na konferencii Free Market Roadshow, na ktorú sú pozvaní výborní zahraniční aj domáci rečníci a pozývame týmto aj vás. Vstup je voľný, ale registrovať sa treba na tomto linku.